Zdravím pri mojom EDC na tento rok. V prvom rade by som chcel povedať, že táto výbava nie je žiadna príprava na žiadnu apokalypsu ani nič podobné, čiže sú tam bežné veci, moje potreby, aby som si nejako uľahčil život a bol pripravený práve v tých priestoroch, v ktorých sa pohybujem, a to hlavne práca, auto a príroda. Do prírody chodím iba na jednodňové túry, to znamená neprespávam tam, čiže nemám tu nič, čo by mi pomáhalo s nejakým ohňom. Keď si tam niečo uvarím, tak si to robím na plynovej kartuše, to znamená, že tu mám iba nejaké úplne základné veci na prípravu ohňa, respektíve zapálenie toho plynového variča. Poďme sa najskôr pozrieť na samotnú tašku. Je to taška od Tomtoku. Nie som veľký fanúšik tých vojenských, takých tých military dizajnov. Sú síce praktické, určite odolné, majú mole systém a podobné veci, ale ja som chcel skôr niečo také nenápadnejšie. Zároveň som chcel odopínateľný popruh. Tam ide hlavne o to, aby som si to mohol v budúcnosti vymeniť, dať si tam nejaký iný alebo nejaké iné upínanie, ako sú napríklad tieto spojky na opasok, takže si to človek môže vymeniť a pripevniť si to na opasok. Druhá vec, čo sa mi páči na tej taške, je, že má toto rýchle vrecko. Človek sa môže rýchlo odložiť mobil, keď potrebuje prázdne ruky, nejaké papiere, hocičo, a zároveň sa tam dá odložiť aj ten samotný popruh. Tak to dáme, tak mi nebude zavadzať. Tak, popruh teraz odopneme, mám toto pri natáčaní nezhádzalo a pôjdeme sa pozrieť dovnútra. Viešok tej tašky si ukážeme počas toho, ako to budem vyberať. Ešte jedna dobrá vec je, že tá taška je vlastne v podstate dosť hranatá, nemá tu žiadne vybúlené veci. To je hlavne preto, že táto vrchná časť vlastne nezasahuje až úplne dole. Je to vlastne iba takéto malé púzdro na nejaké veci, ktoré potrebujete mať rýchlo po ruke. Toto spodné vrecko je vlastne iba takéto veľké, čo spôsobuje to, že tie veci z tohto vrchu nepadajú dozadu. Tým pádom tu nie je ničo vybúlené a vlastne je to v podstate veľmi, veľmi také hranaté. Dobre, poďme sa pozrieť dovnútra, to je hneď toto prvé vrecko. Mám tu dve veci, ako som vravel, niečo na ten oheň. Toto sú obyčajné zápalky. Niekedy nosím aj zapalovač, ale momentálne mám príliš veľa zápaliek, takže ich chcem pomíňať. Kovová krabička, dozadu škrkátko. A druhá vec v tomto vrecku je čelovka. Nechcem do sebou nosiť zároveň čelovku a zároveň aj nejakú baterku na svietenie, čiže mať ako dva zdroje svetla. Snažím sa vystačiť si s týmto jedným. Toto svetlo používam iba pár mesiacov, takže ho vlastne stále testujem. Nemá to, myslím, žiadnu značku, je to proste nejaká čínska záležitosť, ale vybral som si ho kvôli niektorým veciam. Prvá vec je, že má dva zdroje svetla, ako vidíte, to je toto diaľkové a potom toto LED svetlo, s ktorým si dokážete svietiť v podstate na ruky, čiže keď to máte nejako takto upevnené, tak si vidíte na ruky, čo robíte. Má to nejaké nastavenie a toto máme to spodné svetlo, ktoré je vyklopné, že si ho vieme nastaviť, svietiť si vlastne pod ruky, kam presne potrebujeme. Druhá vec je táto klipsňa, ktorá sa dá nastaviť, respektíve nasadiť na zimnú čiapku, na šiltovku, tým pádom, že sa dá vlastne rôzne takto natáčať, tak si človek vie nasadiť jak na šilt, tak napríklad v tejto polohe si vlastne človek nasadí na zimnú čiapku alebo na samotnú gumu. Bola k tomu pribalená aj guma na hlavu, ale ja ju nepoužívam, používam niečo iné, k čomu sa ešte len dostaneme. Takisto tu mám tú gumičku, že vlastne človek si to vie zavesiť. Napríklad si z toho vie urobiť vlastne veľmi jednoduché takéto svetlo, zavesí to na gumičku. Toto si vie nastaviť. Čo mám otestované, tak batéria vydrží na tom najvyššom stupni svietivosti zhruba 5 hodín. Na tom ničom ten som neskúšal, ale typujem, že to bude možno aj dvakrát toľko. A tretia vec, čo ma zaujala na tejto čelovke, na tomto svetle, je, že tu má dve tlačítka. Jedno je vlastne klasické zapínanie a toto druhé, že má z tejto strany senzor. Ako vidíte, tak ten senzor funguje celkom dobre, funguje to na nejakú vzdialenosť. Ide tam v podstate o to, že keď má človek napríklad špinavé ruky alebo masné, alebo proste nechce tam nahmatávať tlačítka, má to niekde pripnuté na šiltovke a chce proste rýchlo vypnúť svetlo, tak to môže urobiť takýmto mávnutím. Funguje to na nejakú vzdialenosť, znamená, že keď už prechádzam niekde tu, som nejaký 15 cm od toho, tak už to nezaregistruje. Čiže keď to máte na hlave, tak vlastne musíte mávnuť blízko pri tom senzore, čo je dobre hlavne kvôli tomu, že
vám to nebude vypínať, zapínať pri nejakom, kvôli tomu, že prejdete okolo nejakého stromu alebo podobne, že musíte byť blízko. Zároveň to funguje samozrejme aj na to spodné svetlo. Keď zapnutý tento režim s tým senzorom, tak toto spodné svetlo, či to bude vidno na kameru, ale svieti tak trochu na modro, slabúčko a vtedy vlastne viete, že je tam zapnutý tento senzor. Ešte samozrejme USB-C nabíjanie, tu je klasický ukazovateľ životnosti baterky. Svetlo, slabšie svetlo, toto svetlo pod ruky a potom je tu červené, ale červené iba blikajúce. Škoda, že tu nie je obyčajné červené svetlo. Takže sa dá nastavovať intenzita podržaním tlačítka. Nejaké bližšie informácie k tomu budete chcieť, tak do popisu dávam všetky linky, odkiaľ som to nakúpil a tam budú asi nejaké bližšie informácie. Poďme ďalej. Tu máme z tohto vrchného vrecka všetko. Tuto je vlastne už prázdne. Ideme sa pozrieť na tohto spodného vrecka. Powerbanka najtenšia vlastne, ktorú som bol schopný dohľadať. Myslím, že to má 0,5 cm na hrúbku. Je to fakt tenučké, taká malá a úzka skladná, tak to nemôže mať veľkú kapacitu. Táto konkrétne má 3000 mAh, čiže dá sa to použiť ako núdzová powerbanka pre mobil, práve keď ste v tej prírode alebo niečo podobné. Tento kábel, ktorý je tu síce vstavaný, celkom kvalitný, tak nevie nabíjať telefón dostatočne rýchlo. V podstate, keď máte veľa času, tak je použiteľný, inak použiteľný nie je. Našťastie je tu ešte jedno C-čko, s tým sa dá už nabíjať aj rýchlo. To znamená, že je dobre nosiť so sebou nejaký ďalší kábel. Je to od značky Mobil Origin. Opäť link bude dole v popise. Tak v tomto vrecku máme ešte, sa dostaneme, myslím, že tu máme ešte kábel práve k tej powerbanke, obyčajný tento najkratší kábel od rovnakej značky a je to C na C, čiže vlastne na nabíjanie mobilu. Zároveň tam mám k tomu takýto malý adaptér, aby som vlastne aj tento kábel na nabíjanie mohol použiť ako dátový kábel. To znamená, pichnem napríklad do počítača, toto do telefónu a viem si preniesť súbory do telefónu. Tak a máme tu ešte nákrčník. Ja myslím, že nákrčník treba predstavovať, je to úplne jednoduché, proste taký rukav, dá sa z toho vyrobiť niekoľko vecí, čiapka, nákrčník, kukla, môžete to mať, ja neviem, zviazať si s tým dlhé vlasy, má to fakt kopec využití, jeden koniec môžete zviazať a máte z toho vlastne vrecko na nejaké veci. Na YouTube určite nájdete stovky návodov, toto je od značky Pentagon a ja to nosím do sebou ešte kvôli jednej veci a to, že keď si z toho vlastne urobíme niečo na tento spôsob, tak to používam namiesto tej gumy pre čelovku. Jednoducho si dám na hlavu, no to je dosť elastické a tú čelovku si tam skrz klipnú viem proste pripnúť. Práve kvôli tomu nenosím za sebou tú gumu, ktorá bola pribalená k tej čelovke, tomu svetlu, ale keď ho potrebujem a nemám na sebe čiapku, a keď ja väčšinou nosím či už šiltovku alebo zimnú čiapku, ale keď na to nemám na hlave nič, potrebujem tú čelovku dostať na čelo, tak to urobím skrz ten nákrčník. A tým pádom tohto vrecka už asi máme všetko, inak taška má tu ešte toto jednoduché zapínanie, keby ste chceli si tam dať napríklad kľúč alebo niečo, to je pripevnené, je to prišité k tomu vrecku, takže to nestratíte. Ja to nevyužívam, takže to schováme. A už tu máme iba hlavné vrecko. Môžeme si ho trošku takto roztiahnuť, aby sme videli dovnútra. Z boku má tá taška takéto putko, aby sa vám to vlastne neotvorilo celé, keď to máte napríklad na boku tela. Takže to zostane v takejto polohe a zároveň máte prístup ku všetkému. Tak, začneme asi najrýchlejšími vecami, to znamená pero. Ako vidíte, tak už toho tam mám pekne dlho. Pero napísanie, tam asi nie je o čom. Výhoda tohto konkrétneho je, že má na konci túto gumu pre displeje, pre tablety alebo pre mobil. Je to dobré hlavne v situácii, keď máte zimné rukavice, ktoré úplne nie vždy fungujú s tými displejmi a nechcete si dávať dole, lebo je napríklad zima alebo niečo podobné. Môžete telefón ovládať s tou gumou. A ďalšia vec, ktorá sa skrýva pod tým vrchnáčikom, tak keď to odšrobuje, tak je tu maličký plochý šrobováčik, ten sa dá vytiahnuť a je tam ešte z druhej strany krížový, takisto maličký. V tom pere je ešte aj vodováha a ešte nejaké meradlo. Šikovná vec, kovové telo, drží mi už dosť dlho, vlastne s tým nemám žiaden problém. Ďalšia vec, môžeme sa pozrieť na toto zadné vrecko, ktoré je vlastne až úplne dole, to znamená, že tam väčšinou mávam mobil a mávam tam vreckovky. Mala som tam jeden balík s 10 vreckovkami, ale tá taška bola kvôli tomu strašne hrubá a toto vrecko bolo kvôli tomu nedostupné, tak odtedy nosím vlastne vreckovky týmto štýlom, to znamená radšej mám u seba takto na sebe dvoje vreckovky po 5 alebo po niekoľko kusov, tým pádom to zabere viacej miesta na hrúbku, ale vlastne mám dostatok vreckoviek, tých vlastne nikdy nie je dosť. Ďalšia vec, tento bočný priestor
jeden na druhý, kde vlastne vznikne trošku také oddelené vrecko, aj keď sa s tým asi nepočítalo, ale ja som ho využil. Na tejto strane mám multitool od Gerberu. Takmer na všetkých nástrojoch mám túto pútko tejto neonovej farbe. Je to dobré vidieť pri tmi, keď vám to padne do travy, hľadáte to. Tak vlastne používam na všetko, na čo sa dá, tieto neonové pútka. Tak, Gerber, jeden asi z najmenších multitoolov na trhu. Fakt maličký, môžeme si ho prirovnať. Toto je štandardná zápalka. Takže ten multitool je fakt maličký. A čo tu nájdeme? Gerber tu má otvárak na balíky, vlastne maličká čepel. To by tu úplne nemuselo byť, nevyužívam to. Z druhej strany nájdeme nôž, maličká čepel, celkom ostrá, už z výroby. A ja ju používam na otváranie plechoviek. Práve keď sa robí nejaké jedlo, mám za sebou konzervu, ktorú treba otvoriť otvárakom. Nemám za sebou žiadny otvárak a používam túto čepel vždy. Viem, že sa tým tupí tá čepel, kazí, pre túto čepel asi nemám žiadne iné využitie, takže používam práve na tie konzervy. Z tejto strany máme nožnice, opäť maličké, ešte som ich myslím ani nevyužil, ale prečo nie? Z tejto strany máme dva skrutkovače, jeden plochý, tento je vlastne takisto plochý, ale je zúžený, takže by mal fungovať na krížové skrutky. A je tam ešte nejaký pilník, ktorý je vlastne úplne nepoužiteľný, pretože je príliš krátky. A samozrejme maličké, ale nejakú prácu zastanú. A to je asi všetko z tohto. Ešte je tu vlastne schovaná pinzeta. Tak to už je z Gerberu naozaj všetko, dáme ho na bok. Na druhej strane, v tom istom vlastne priestore mám niekoľko vecí. Plastové eskapásky, tam myslím, že ako nie je o čom, nie je omotané nejakými gumičkami, ktoré sa môžu zísť. A eskapásky, respektíve tieto sťahovacie pásky sa zídu vždy. Ďalšiu vec, čo tu mám, je gumený remenčok pre hodinky, ktoré nosím. Ja nosím tento látkový, ale keď sa idem napríklad kúpať, idem do vody, si beriem tento gumený alebo silikónový, pretože tento látkový by proste dlho schol. A vždy som si ten remenček zabudol so sebou zobrať na nejaké kúpalisko alebo podobné, tak som si ho sem pribelil a mám ho tu vlastne vždy. A takisto to môže byť dobré vo chvíli, keď napríklad ja tieto hodinky používam ako navigáciu v prírode a keby sa mi náhodou s týmto remenčekom niečo stalo a nemohol by som hodinky mať na ruke a musel by som mi napríklad držať v ruke alebo niečo podobné, tak aj pre tento prípad nosím so sebou náhradný remenček. A posledná vec je tu nejaký paracord. Myslím, že sú to 2 metre. Šnúrka na čokoľvek sa takisto vždy zíde. Peňaženku, k tej sa vrátime asi nakoniec. Úplne na spodu mám obväz. Keď sme pri tých zdravotných pomôckach, je tu takéto vrecko s gumou, tam mám tiež nejaké leukoplasty všetkých možných veľkostí a druhov, takisto nejaké papiere. Čo som si potreboval niečo napísať. Ešte v tom istom vrecku mám aj pásku, klasická proste je tá kobercovka, nič to neváži, nič to vôbec nezavadzia. A ešte tu máme náhradnú baterku, a konkrétne toto je baterka do diaľkového od auta. Tým pádom je toto vrecko prázdne. Nad tým je ešte jedno vrecko, ktoré je na zapínanie a ktoré, ako môžete vidieť, tu má nejakú ochranu nejakým nechceným načítaním vašich kariet a podobne. Ja to moc neriešim, ale toto vrecko je ako konkrétne na to, že tam môžete dať vaše karty a mali by byť v bezpečí. Je na zips, odopneme ho a mám tu teda okrem nejakých drobných peňazí, tak tu mám handričku, obyčajnú handričku na displeje. Takisto tu mám kryt na hodinky, proste to chráni skríčko. Už sa blížime ku koncu, máme tu nôž, alebo skôr pre mňa to je nejaký nástroj od značky BSH. BSH je niekto, kto predáva vlastne lacné nože, je to niečo ako taký Parkside pre nože, alebo ako by som to nazval, proste hobby nože za lacné peniaze. Mne sa tento hlavne páčil, to ako vyzerá tá kombinácia tmavého dreva a čierneho kovu a zároveň to má pár nejakých ďalších funkcií, ako som vravel, často som v aute, to znamená, že tu máme rezač pásov pri nehode, keď sa vám pás zasekne, tak ho tu môžete rozrezať s týmto a takisto tu je špic na rozbitie skla. Takisto napríklad pri autonehode snad to nebudem nikdy potrebovať, ale prečo to nemať po ruke? Takisto tu je toto podľa mňa navyše síce, ale dajú sa s tým robať nejaké skrutky. Čo sa týka tej prírody, tak je tu aj vlastne záložné alebo veľmi také núdzové kresadlo, ktoré je schovaté tu. Naozaj už ako menšie som ešte asi nevidel, fakt maličké, ale funguje. Zapaliť s tým oheň, myslím, nejakého dreva by možno bolo príliš komplikované, ale ako vravím, ja používam plynovú kartušu
a tu som vlastne z iskry z takéhoto malého kresadla v pohode zapálil. Takže keď si zabudnem tie zápalky alebo mi zvlhnú alebo čokoľvek, tak toto je vlastne núdzové zapálené ohňa. Z tejto strany ešte potom píšťalka, ktorá tiež nie je bohviaká, ale vlastne prečo ju tam nemať. Z tejto strany má ešte klip na prichytenie. Tak a posledná vec, respektíve niekoľko posledných vecí, nosím takto v jednom púzdre. Tým pádom sme vybrali všetko z tašky a tu je možno vidno teraz, že mám to vnútro takto rozdelené, to nie je originál, to som si tam vlastne sám spravil. Je to hlavne preto, aby tam ten napríklad ten nôž vlastne zapadol. Je to tam vyrobené práve pre ňo, zapadne, nemusím to tam nejako strkať a je to vlastne jednoduchý princíp suchého zipsu. Dá sa kúpiť proste takýto, na metre je takáto vec, čo je vlastne suchý zips. To už si potom človek nastriha podľa potreby a vie si z toho vlastne vyrobiť takéto rozdeľovače organizéry. No a v tom väčšom vrecku mám takéto menšie púzdro, kde je niekoľko vecí. A nosím to takto spolu, aby som to vedel rýchlo vyložiť napríklad, keď to viem, že nebudem potrebovať, pretože to váži celkom dosť. Ja tú váhu trošku riešim a viem, že keď nebudem do seba potrebovať nič tohto, tak to vlastne viem naraz vybrať, hodiť si to do auta a hneď ľahšiu tašku. Z tejto prednej strany je tu USBčko, klasika na prenášanie súborov. Opäť tam mám tento svoj neonový prívesok. Tu sa to dá rozopnúť a z tejto strany tu mám pár týchto cicheriek, týchto špendlíkov. Hodí sa to, som to použil už, keď sa mi roztrhol batoh, roztrhol sa mi tam zips a lepšie ako ísť s rozopnutým batohom niekde a dávať si pozor, aby človek nepostrácal veci, tak som si to proste rýchlo pospájal s takýmito cicherkami a vlastne som v pohode prešiel. Tu máme nejakú sadu nástavcov na šrobovanie. Máme tam 7, áno, myslím, že 7 nástavcov. Jednoducho si to človek vie takto vybrať. Funguje to magneticky. Tieto bity, ktoré k tomu boli, tak sú štandardné bity, to znamená, že tam môžete dať nejaké vaše bity, ktoré používate často, viete, že ich budete potrebovať, ako ja tu mám tieto prvé dva, tie sú vlastne z úplne z inej sady a tak ďalej, ale funguje to, pasuje to, z tejto strany sa to nasadí a dá sa to nejako takto používať, funguje to opäť magneticky, jak z tejto strany a tu má ešte aj z tejto strany takisto následok, keď chcete nejaký lepší úchop a opäť je to na magnet, takže z toho to proste nespadne. Inak v originále tam boli, myslím, aj plochy. Ja tu plochy nastavec nemám, pretože ho mám vlastne na tom Gerberi. Takže to by bolo zbytočné. Namiesto toho som si sem dal, myslím, túto PH2, PH1 tu bola a tu sú vlastne 4 imbusové nastavce. Kovové telo, toto je z tvrdeného plastu, čiže by to niečo mohlo vydržať. Posledná vec, ktorú mám v tomto púzdre, je tento malý vlastne kľúč, ktorý sa dá nastaviť. Je to celokovové telo, a plus z tejto strany je ešte aj menšie páčidlo na nejaké otvorenie, pixel s farbou alebo niečo podobné. To funguje super. Tiež je tu hrot na rozbitie skla a zozadu je takisto klip. A posledná vec je teda peňaženka. S peňaženkou som to chcel mať tak, že som chcel vlastne, aby fungovala tak trošku samostatne. To znamená, že aj nejakú výbavu a nejaké veci mám priamo v nej. Kto viete, z akého je to filmu, tak môžete napísať do komentára a máte dobrý vkus. Peňaženka teda samozrejme. Nejaké doklady, karty, to nebudeme vyberať, to je jasné. Miesto pre peniaze a nejaké väčšie doklady z tejto strany. Tu mám túto kartičku, ktorá je vlastne tracker. Keď tú peňaženku stratím, tak si ju viem vlastne vyhľadať. Funguje to celkom dobre, samozrejme má to svoje obmedzenia. Tomu sa môžem povenovať niekedy inokedy. Pod kartičkou mám túto vec. Nie som si istý, od aké značky to je konkrétne táto. Opäť nájdete pod videom link. Ja som si tu urobil menšie úpravy. Ako vidíte, tu bolo kedysi čepel, ale vzhľadom na to, že som tu so sebou mal aj v lietadle, takže asi čepel by mi neprešla. Takže som si z toho spravil vlastne miesto pre pilník na nechty. Máme tu nožničky, v prípade núdze pomôcť môžu. Z tejto strany potom tu je lupa, tu sa ukrýva krížový šrobovák, plochý šrobovák. Z tejto strany je to ešte potom červené svetlo, ktoré je fakt ako slabúčke. A z tejto strany ešte máme nejaké drobnosti, ako je napríklad toto fakt, že asi núdzovejšie pero som nevidel. Je to vlastne iba tuha, ale funguje, píše to pinzeta malička. A v tomto poslednom mieste, kedy si bolo špáratko, ale ja mám radšej to jednorazové, takže som si to zmenil a aj takýto kolíček na vybratie SIM karty alebo respektíve pamäťovej karty z tabletu, z mobilu a tak ďalej. A je to vlastná výroba, je to iba obyčajný špendlík, ktorý som na druhej strane omotal nejakou páskou. A to je, myslím, z tejto karty všetko. Ešte z tejto strany je tu nejaké takisto meradlo. Takže z tejto karty to je všetko. Ďalšiu vec, čo mám v peňaženke,
Ja ako som hovoril, že mám tú čepel inakšiu, takže nosím so sebou túto čepel. Vlastne je to veľmi jednoduché. Nie je to nič, čo by malo zastať nejakú ťažkú prácu, ako núdzový nôž, keď sa vám zauzlia šnúrky alebo niečo podobné. Prečo nie? Je to dosť ostré a vlastne je to veľmi skladné. Je to fakt tenučké. Tak a poslednú vec, keďže chcem, aby tá peňaženka fungovala samostatne, tak to mám ešte malé pusdierko, kde mám opäť nejaké leukoplasty. Tým pádom som chcel vlastne, aby tá peňaženka vedela tak nejako zastať takmer všetku prácu, je tam nôž, sú tam nejaké nástroje. To znamená, že keď tú peňaženku nosím samostatne a tašku nemám so sebou, tak si viem trošku pomôcť aj s takýmito nástrojmi, ktoré sa dajú strčiť do peňaženky a vlastne nezavádzajú. A tým pádom je to všetko. Určite mi dajte do komentára vedieť, čo tam podľa vás je navyše. Ako vravím, je to výbava pre moje nejaké osobné potreby, nemá to zastavať žiadny survival, žiaden post a post scenár ani nič podobné. Je to proste súprava vecí, ktoré mi majú pomôcť v bežnom živote, v jednodenných situáciách, v práci, v prírode a v aute. Ale pokiaľ máte pocit, že tam niečo chýba, alebo ste niečo urobili, napíšte mi do komentárov a rád na všetky odpoviem. Pre toto video je to všetko. Ja ďakujem za zhľadnutie. Majte sa. Ahoj.